zhrnul. Tak? Ahojte. Leto neodmysliteľne patria festivaly a každá z nás hľadá inšpiráciu. Preto sa poďme pozrieť, čo si dneska pre nás Boris pripravil. Festivalové líčenie potrebuje dlhotrvácnejšie produkty. Obočí som začal z NYX Waterproof Eyebrow Color, opäť odtieň, ktorý mám veľmi rád, a ten je brunette, a vykreslil som plné, hrubšie obočie. A ako ste už možno postrehli, barborka už má na tvári make-up a je to MAC Pro Longwear Nourishing Waterproof Foundation. Odtieň NC30. Ako podklad pod očné tiene som použil Lancome Pro Longwear Eyeshadow v odtieni Nude a predtým som si trošku podkreslil korektorom, ktorý budem používať aj neskôr, obočie, aby som mal zo spodu zarovnal. Na líčenie očí som používal viac odtieňov hlavne z jednej paletky, a to je Urban Decay Full Spectrum Palette. Na obrázku vpravo môžete vidieť kedy a kde som použil ktorý odtieň. Keď som potreboval, aby bol odtieň výraznejší, tak som ho plochým štecom lepil na podkladovú bázu. Keď mi stačil, aby bol jemnejší, tak som ho blendovacím štecom rozmazával do stratená. Po rozpracovaní tieňov som si vlhčenou utierkou očistil všetky popadané tiene spod očí. Ďalším krokom bolo nanesenie čiernej fixovej linky zo Sephora Dramatic Line, ktorá mi slúži ako podklad pod farebnú linku. Tekutú linku Vivid Brights Liner zo značky NYX v odtieni Safír som naniesol nad čiernu linku v tenkej vrstve. Tekuté linky nie sú pre mňa to práve orechové, tak som sa chvíľku musel s nimi pohrať. Pre mňa je fixa lepšia voľba. Ale keďže barborke tento odtieň veľmi pristal, nemal som inú možnosť. Pre tento look som nepoužil žiadne umelé riasy, ale naniesol som sústitú špirálu Charlotte Tilbury Legendary Lashes v odtieni Vinyl Black. Mojím obľúbeným korektorom Bronx Boosting Hydrating Concealer som si zamaskoval plochy pod očami a presvetlil niektoré časti tváre. Korektor som zapracoval húbkou a potom následne stippling brushom prepojil už s dávnejším nanesením make-upom, ktorý zatiaľ pekne sadol na pleť. Na zafixovanie make-upu som použil NARS Light Reflecting Loose Powder. Aby som tvári pridal opálený vzhľad, použil som Sephora Aruba Sandisk Bronzing Powder, ktorý som väčším štecom naniesol do strakená cez líca a trošku zo spodu na sánku. A následne som si zobral menší štetec a naniesol som ďalšie vrstvy opäť na jablčka líc a jemne na spánky a na čelo. Nos a miesta, kde by vás prirodzene slnko najviac opálilo. Nasleduje podmalovanie očí zo spodnej línie. Vezmem si vatový tampón, aby mi zbytočne tiene neprášili na už nalíčenú tvár. Vnútorný kútik si vymalujem žltým tieňom z paletky z Urban Decay, ktorú som používal aj predtým. Potom si vezmem oranžovkastý tieň z tejto paletky. Plochým štecom s krátkými štetinami jemne rozmažem do stratená. Spodnú líniu oka si vykreslím ešte ceruskou, a to konkrétne Gouache Velvet Touch Waterproof Lip Liner v odtieni Flirty Orange. Tú istú ceruzku nanesiem aj na vrchnú líniu pier, ktorú vykreslím podľa jej reálnej
veľkosti a vyplním. Vždy, keď používam kontúrky, tak si ich najprv nanesiem na pery a potom si vezmem štetec a snažím sa farbu, ktorú som naniesol, ešte rozmazať po perách. Spodnú peru som nedväčšoval, ako mám vo zvyku, ale vyplnil som jej prirodzenú líniu, a to rúžom od Bronx Colors Just Matte v odtieni Hot Pink. Na spodnú vnútornú líniu pier ešte použijem z Bronxu lip gloss v odtieni Lavender, rozmažem do rúžu, ale tak, aby mi vnútorná časť pier ostala viditeľná po predchádzajúcom rúžu. Hlubkovo som si očistil spodnú líniu pier a naniesol trošku rúžu aj na stred vrchnej pery a pery sú hotové. A na záver ešte maskara na spodnej riasi, a to opäť moja obľúbená NYX The Skinny Mascara. Nech sa páči, a tu máte jednu z možností na letný festivalový farebný look. Dúfam, že sa vám video páčilo a snáď sa vidíme opäť na budúce.